Tento program obsahuje audiokomentár. Poslední. Čekali jste někoho? Nového podsudcu, náš Synovec. Alojza Murína, je to syn našej sestry. Ľutujem, možno zajtra. Čo to, Žofio? Vezmi kufre, vonku stojí fiaker. Aký fiaker? Bývam za rohom, netreba míňať peniaze za povoz. U mňa bude bývať, ale nechceš, aby sa tlačil v tvojom byte. Byt je veľký, nemáš sa čoho báť. A čože by si robil u Réziky? Samé soaré, samí hostia, hlúposti. Aspoň sa zoznámi s inteligentnou spoločnosťou. A ona ani len pre slúžku nemá izbu. Miesta je dosť. A slúžka môže aj v kuchyni. V kuchyni? No, hovoríš, že nemyslí, že potrebuje salón. Ne, zavrieť by si ho chcela. Ale od spoločnosti dovolím, aby si ho skazila. Ja? Ty, že ti jazyk nezrevenie, ty. Dobre ťa poznám, rýchlo ho navnívoč privedie. Ty, 2 roky klobučničku nevyplatila. Šetrí. Ty len na krajčí rumy. Ty, drž do kroška. Marnotratnica. Odišiel? Toľká drzosť. A čože by chcel? Palác? Ak iste rád, lumpačí. To sa mu zatrhne. Slobodný, nuž vyvádza. Oženíme, ha? S tým si nerob starosti. Co mu teta? Ale ja som mu už vyhliadla. Ty bez môjho vedomia? V tom sa ty nevyznáš. No, veď uvidíme. Otravná horúčava. Prečo ste sem prišli? Na vlastnú žiadosť. Ušiel som. Prečo? Pred nudou. A pred ženami. Aj to je nuda. Aj ženy. Ale mám tu tety. Zmena nezaškodí. Ďalej. No prosím. Ale tetuška, vítaj. No vidíš, mám tu robotu, tetuška. Neboj sa, nebudem ťa zdržiavať.
Ruky boskávám, milostivá paní. Dobrý den. Celý týždeň nedáš o sebe vědět. My se nehněváme. A do krvi si nás urazil. Urazila čím, tětuška? No, nehovor, nevysměl si nás. Zjat si vlastný byt, kdo to kedy viděl ještě v hoteli. Ale tětuška... No, dobré, dobré, nechajme to tak. V nedělu bude u mě menší společnost. Mm-hmm. Dúfam, že prídeš. Ale pravda, že prídem, tetuška. Ďakujem za pozvanie. Neďakuj, nezabudni. O 6:00. Presne. Áno, prídem, tetuška. Pa, ruky boská. Tetuška, boská. Boská, tetuška. Ruky boská vám, milostivá pani. No, a zmena je tu. Kde? Aha. Takže, pán doktor, ako sa vám darí? Ďakujem, dobre. A milostivá. Myslíte ty Máriu? Milostivá. Nechcel som, nevedel som, že milostivá. Že milostivá. Obchodujem drevom. Veľký obchod. Neviem, či ste máte nejaké skúsenosti, ale dajte na moje slova drevo. To je dnes jediný výnosný artikel. Jediný výnosný artikel. Priznám sa, ja sa v dreve vôbec nevyznám. Som iba právnik. Podsudca, môj milý. Podsudca. Čuješ, ten Polínka, tak chod. No, pravda, že ani vzdelanie nie je na zahodenie, ale drevo, pán Muril, pravím vám, drevo to je skvost. To je skvost. Čo je? Jo, pardon, prepáčte. Toto je moja dcera, Olinka, môj jediný poklad. Ano, teší ma. Murin, ale vzdelanie, pán Málik, vzdelanie... Hej, a ja sa vzdelávam. A v čom? Mama ma robí učiť buchtičky. Aha.
hovorila som do vetra, ako sa len na ňu pozerám. Naozaj myslíte? Pravda, že už je to isté. Lojsko má chyby, ale je to chlap. Ako sa mu Olinka pekne privráva však. Napríklad drevo z jaseňa. Otec ho predáva ako orechové na truhli. Ale Olinka, no. Ležať v takej truhle, to musí byť pôžitok, nie? Tým skôr, že je odolná proti vode. Nenabrne. Čo? Mrtvola. Áno. Neprišli ste, môj milý. Prepáčte, ale víte, môj nový kolega, museli sme sa bližšie zostaviť. Darmo sa vyhovárate. No potom, veď viete, som zavarený robotou. Váš manžel začína pravotu, no a sami viete, že tie jeho pravoty sú naozaj nekonečné. Spory. Radšej povedzte, že sa vám nechcelo. Najprv plno rečičiek a teraz ťaží sa vám prejsť pár kilometrov na bričke. Nechajte ma, nie sme tu sami. Mária, verte mi, že kvôli vám by som aj kolenač. Prosím, prepáčte, ale chcem sa vás pýtať na čosi odborného. Čo teraz? No, nevyznám sa v predpisoch, vydala ich vaša župa, tak som si pracujete? Myslel... Pracujete? Sú to neodkladné záležitosti, madam. Ale sám sa v nich nevyznám, naozaj sú zastaralé. Predpisy? No ale predsa máte v tom prax, nie? Už dávno mali byť nové. Čo? Predpisy. Čo to vidím, Eleka? Tebe nechutí jesť? Prosím, chutí, ale už nevládzem. Tak sa choď zabávať. Zabávať? Ako? Pozri, Lojsko, aký je opustený. Iste bude hladný. Odnes mu koláč. Daj mu ho. Iste sa zoznámite, no. Na čo mu mám povedať? Nič. Daj mu koláč. Kam? Do ruky. Koláč? No. Vy to zľahčujete, nie, naozaj. Nie, mňa nezaujímajú a sú okašľané. Ale páni, nebudete sa tu hádať o predpisoch. Pozývam vás k stolu. Čo je toto? Teda Žovka kázali ten koláč. Ale pozor, padá vám! No tak, zababrali ste si šaty. No, vidíte. Je bilet. Spadol. Mala si trochu jemnejšie, mala si sa krútiť naokol. Kázali ste do ruky. Čo? Koláč. Usiluj sa. Rýchlo za ním. Tak, to. Radi hudbu? Hudbu, áno. A Štrausa? Toho tiež. Tak interpretku. Aj tu. Ale bez Štrausa. Znalec. Príďte niekedy k nám, ja vám zahrám. Štrausa? Hoci áno. Ste pozvaní. No, ako si prirýchlo ste sa rozhodli, ani ma nepoznáte? Ech, neviete predstaviť, ako my tu žijeme. Okolo nás len karty, poľovačky, sami nutní ľudia. Vy ma nenudíte? Naozaj? Sklamal si ma, Lojsko. Myslela som si, že si spoločenskejší. Takto sa veru neoženíš. A vôbec všímať si vydaté. Vedovická ťa chytila. A dobrá partia ujde. I keď je dievča sirota, ale doktor ju má za vlast. Aká sirota? Pán Malík jasne povedal 30 000 za punktum. Čo to táraš? Varile, nechceš, aby si vzal Olinu. No prečo by si ju nezobral? Tomu chceš na krk zavesiť tú Elenu? Je to najporiadnejšie dievča, aké poznám. Inteligentná a hrá na husle. Budeš spokojný.
spokojný, veď je to žobrač. Vravím ti, vezmi si Olinku. Pán Malík je veľkoobchodník. Viem, veľkoobchodník s drevom, predáva truhly a slečnu mi predstavil. Ale za kým drevom? S jaseňovým, ktoré nenavrhne. Nevysmievaj sa, drevo je drevo. Jediný výnosný artikel. Ty si artikel, Lojsko, neber si ju. Ale tietuška, veď sa ešte nežením. To tvoje fiflená. A tá tvoja pažravá. No, tvoja cintľavka. Všetko prežerie. A na flaute hrá príšerne. A klavír. Bum, ale tietuška, prosím ťa. Alebo Olina, alebo sa nepoznáme. To teda nie. Lojsko, ideme. Neťahaj ho. Pust. Či pust, ja som tu tam. Tietušky, veď ma rozdrapíte. Čo sa si to povedal? Neruším. A dobrý deň, pán statka. Vidíte, robím revíziu. Prosím, teraz sa vám už plne môžem venovať. Prichádzam súkromne. Dobrý deň. Dobrý deň. Žena spomínala, že by ste k nám mali zájsť. Mali som sa mal rozdrapiť. Ty si všetko skazila. Ja? Keby si neválal vinu na iného. Zhováral som sa s ním o dreve. A náhodou to vyzeralo veľmi slubne. Daj sa mi, svete, o dreve. Mal si mu Olinku riadne predstaviť. No čo? Veď videl. Čo? Pozval si ho k nám? No, vidíš, na to som zabudol. V tom zhone. V tom opare. Veď som ani toľko nepil. Vieš, čo si vyviedol? Je tam to, tak ho pozvem teraz. Aj tak som sa s ním chcel zhovárať. O čom? No o čom, no o drebe. Má všetko, čo je krásne. Hudba, knihy, spev. O to pestuje rúže. Naozaj? O tom ste mi nikdy nehovorili. Áno, milostivá si to želá. Aj keď neviem prečo, keď ich potom rozdáva. Rada. Prinies teraz pánu Murínovi. Nemám v hoteli vázu, ešte som si nestihol kúpiť. Tietušky vám požičajú, alebo my. Tak mám, alebo nemám. Dohodnite sa konečne. Choď. Nožnice máš v predizbe. A koľko? Čoho? No predsa ruží. Kyticu. Pánu Pocucovi. Máte radi polievku? Ale áno. Olinka ju sama varila. A nezabudni na pečienku. Aj tu. Olinka sama varila. Thank you.
Ďalej. Postavte mi to sem na stôl. No. Preboha. Tetuška, vítaj! Myslel jsem si, že je to čašník, tetuško. Vítaj. Tetuška. Žiješ nad pomery, jako se zdá. A to máš čo? Kde? No, to je aspirín. Víš, necítím se dobře, jsem jakýsi prechladnutý, tak nechal jsem si priniesť čaj. Správně. Čaj je zdravý a je lacný. Ano. A to máš čo? Klasiku. A to je čo? Sladkovič. Aha. Čítam, víš, potrebujem sa vzdelávať. No, obliekaj sa, pôjdeme k doktorovcom. Jo, nie, tetuška, víš, ja by som radšej zostal doma v posteli. Necítim sa dobre. Tu v krku ma bolí, jo, hlava. A v boku pícha, aj tu, tu. Tetuška, no, no, aj. Jo, radšej tu, tak zostanem, tá. Dobrý den, prajem. Sa páči, prosím. A to je čo? Šampanské. A vieš, tetuška, aspirín nezabrá. Otváraj. Elenka, naber Lojskovi. A nezabudni na pečienku. Je zdravá. Prepáčte. Ďalej. Dobrý deň. Prosím. Moja sestra. Aha, dobrý deň, slečná. Ema Černianská. Murín, Alois. Alois. Prosím, prosím. No, tak som išla okolo. Povedala som si, že sa u vás zastavím. No, to je o teba pekné. Ale teraz máme robotu. A to hovoríš vždy. To poznám. Naozaj máte robotu? No, tak niekedy sa pritrafí. A čo som to chcela? Som ti chcela povedať, ale zabudla som. No, tak kým si spomeniete, zostaňte ešte sedieť. Ďakujem. Dobre, dobre. Však si už doma spomenieš. Povedali ste niečo, Černiansky? Ja? Nič. Vy ste zahrešili. Kedy? Pred chvíľou. Vidíte, ani neviem. Najradšej by som sa vyzaučkoval. Aj som ja idiot, obyčajný idiot. Černiansky, buďte taký láskavý, strelte mi za ucho. Bože chráň. Niekde mi nie je priateľom. Tak čo teda chcete? Za ucho, alebo priateľa? Aféru.
Aféru? Mm-hmm. Aby ma preložili. Už zasa? Vám je dobré. Vás tetky nechcú oženiť. Pravda. Najlepšie je slobodnému. Nič mi nezostáva, iba sa dať preložiť. Ešte to. Vykašlite sa na ne. Nemôžem. Pravda. Bohaté sú. Ale nebojte sa. Niečo vymyslí. Černiavský. Černiavský. Dám 20 fliaš šampanského. Tak ja to skúsim. Skúste. No, urob mi to ako kamarátovi. No, a čo, ak sa to nepodarí? Môže sa oženiť. Roky máš, postavenie tiež. Hej, ale čo je povedať? Voľa, čo si už vymyslí. Dôležité je, aby si ju mal stále pri sebe. Počkaj, ako stále pri sebe? Musíš ju sledovať, ponúkať sa jej. A ty myslíš, že sa mi to podarí? Si predsa chlap. Ostatne, nie je na zahodenie. Veno má pekné. Dobre, tak to teda skúsim. No moment, no veď si nepovedal ešte, o koho vlastne ide. No vidíš, zabudol som. Je to Olinka Máliková, veď ju poznáš. Nech mi pomáhajú všetci svätí. Predstav si, ten pičúr mi vyfúkol ledovicku. Tým lepšie. Potrebuješ náhradu. Skús to, Zelenko. Čo s tou, ale... No, najkrajšia síce nie, to je pravda. No len nemusíš si ju hneď brať. Uskočiť môžeš hocikedy. Tak čo? Tľapneme si? No čo ja viem, no. Človeče, vy ste to dokázali, vy ste poklad. Ešte mi poradte, Černiansky, čo s darom. Ale s tým si nerobte starosti, vypijeme. No totiž pre ženu. Pani Ledovicová bude mať narodeniny a nechcel by som tam prísť s prázdnymi rukami. Aha. A hádam kvety. Myslíte, že to postačí? Ako ste s ňou ďaleko? No. Teda kvety. Mimochodom, nedalo by sa to zariadiť, aby pozvali mňa, moju sestru i prednostu stanice? No, urobí, o čo ju požiadam. Najlepšie bude, keď ich skompromitujeme pred očami vašich tetiek. Myslíte, že by to šlo? To nechajte na mňa. Vy si viac všímajte Emu. Emu? A prečo práve Emu? Pozrite sa, keď sa budete baviť len s Ledovicovou, nebudú vás brať vážne. Tých dvoch sa síce zbavíte, ale môžu vám nájsť inú. Ukážte im, že máte záujem o slobodnú. A za výsledok ručím. Do čerta, Černiansky. Máte pravdu. No ale čo Ema? Povedal som vám, to nechajte na mňa. Thank you.
Zabávate sa dobre? Skvelé. Pán prednosta je taký milý. Je tu akosi dusno. Mali by ste ísť na terasu? Máte pravdu, hneď to urobím. Už aj čo blázniš, odkedy si vykáme? Totiž, ty si začal prvý. Nežartuj, myslel som vás dvoch. Slečna dovolí. S radosťou. Koncom nebude možné. Treba sa nám pripraviť. A tam by sa mali sami rozhodnúť, nie? No. Vylúčená vec. Sú neskúsení, treba im pomôcť. Ja, Riena, fér. Ale žiadna aféra. Olinkou som si istá. A čo pán pocúca? Veľa pijete, pán Murin. Pijem od narodenia. Zožiaju. Bože, čo som ja mal za detstvo? Otec degenerovaný, šľachtic, alkoholik. Umrel na cirhózu. Matka umrela v blázinci. Zostal som sám, ako prst. Čo mi zostáva? Pijem. Ale veď, pani Žofia, spomínali vašu matku ako živú. To bola iná. Ja viem, potrebujete opateru, citlivú dušu, ktorá by sa vás postarala, aby ste nezblaznili. Prepačte. Ďakujem. A milostivá... Milostivá? Mádne sveta bôľ. Nikým sa nerozpráva. Milosť, jo. Nechcel som. Nevedel som. Nie je vám dusno? Mali by ste ísť na terasu ako iný. Aký iný? No, Olinka s prednostom. Ja na tom nevidím nič zlé. Ani keď sa poskávajú. Ako? Normálne. Tak teda to je tá tvoja Olinka, podvodníci. Ostáva nám už iba Elenka. Elenka, kam si podela oči? Jednu vidíš, ale že sa ti druhá spustila so štúrcom, to nevidíš. Akým štúrcom? Hovorí, ich je viac s tým podareným advokátikom. Ejte na moje slova, dobre ho poznám. Kiež by ste mali pravdu, pán Štúrec. Veď o ničom inom nehovorí, len o vás. A mne sa o tom nikdy nezmienil. Lebo nie si vám istý. Viete, čo mi povedal? Aj dnes to vyskúšam. Ak bude žiariť, to znamená, že ma miluje. Bože, ako ju nenávidí. Pán Štúrec. Dovolte, aby som vám všetko vysvetlil. Prehliadla som vás. Všetci ste rovnakí. Milostivá Mária. Robím to len preto, aby sme sa my dvaja už nikdy nerozlúčili. Ste klamár, môj milý. A ja som pre vás Štúrca nechala. Nechajte ma, môj milý, choďte si za ňou. Na čo čakáte? Nemáte chuť sa prejsť na terasu? Nemám. Ja vám rozumiem, je vám smutno. Tak teda do záhrady. Ale čo? Dovolíte? Čerstvý vzduch vám pomôže. Ale
Ale já nechcem. Ale nebuďte tvrdohlaví, jde se do zahrady. Tětuška, ani si nevíte představit, jaká jsem šťastná. To vidím. Ale si myslíš, že taký advokátik je víc jako podsudca? Ale vidí ho vašem synovcovi. Milujem. Lojsko? Tětuška, ani si nevíte představit. Neberte si to tak k srdcu. Všetko se napraví. Napraví, čo? Napraví. No. Pomůžem vám. Spoľahnite se. Radšej ma zbavte sestričky. No, pravdu povediac, nemyslel jsem si, že to zobrie tak vážně. Čo? Vy jste nepovedali? Nestihol jsem. Páne Bože, tak to už ma celkom dorazí. Lojsko, taká som šťastná. Konečne si sa umúdril. Gratulujem. No ale k čomu? No, si rozrušený, vieme všetko. No. Ale čo s tým máte vy? Ja čo s tým mám? Je to predsa moja neteľ. Mám teda právo? Čo, Ema? Lojsko, veľa si pil. Ale ja ničomu nerozumiem, naozaj. Tak teda súhlasíš. Viete čo? Mne je to už všetko jedno. Žente ma s kým chcete. Výborne! Vážený, prosím o chvíľu ticha. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia. Tento deň je pre mňa neobyčajne šťastný. Ale pre týchto dvoch mladých ľudí, ktorí stoja vedľa mňa, je stokrát šťastnejší. Dovolte im, mojej neteri Elenke a pánu podsudcovi Murínovi, ktorí sa rozhodli, že sa zasnúbia, a sňatkom manželským spoja svoje milujúce srdcia, aby sa podelili s vami o tieto šťastné chvíle. A mne dovolte, aby som pripil na ich krásnu budúcnosť.